Takže ahojte, čaute priatelia moji. Takže tuto budeme robiť cesto kadiv. Čo budeme na to potrebovať je kukuričný škrob, samozrejme múka, štipka soli, olej a vodu izbovej teploty. Takže dáme si múku 90 gramov, si navážime. Takto nejako navážime nejak 90 gramov múky. Takže ono to bude vyzerať nejako asi takto. Toľko stačí, to je nejakých tých 90 gramov múky. Takto. Teraz si otvoríme ten škrob. Toho škrobu budeme potrebovať takých 50 gramov, to znamená, ako nám to vyletelo, škrob, neviem, či mi to dobre, ono je koľko gramové, málo, nejak aby to tak toto presne stačí. No, tu má, opa, no je to na mňa išlo. Takže tu už mám zmiešaný olej, jednu polievkovú lyžicu a tak vidíte 2 deci vody skoro. Ani nie. Tak. Už keď to máme v takomto stave, tak si tam dáme štipku soli, jak sa hovorí. Nech je to trošku také slanšie. Takže uvidíme sa o chvíľočku. To cesto si samozrejme vymiešame tyčovým mixérom. Takže už keď máme takéto cesto vymixerované, tak si ho musíme čo? No predsa predsediť. Lebo čo pozostávajú hrúdky, tak ono sa to musí všetko scediť. Takže toto scedíme. Musí to byť takéto konzistencii, jak to vidíte. Je to niečo ako palacinky, skoro také cesto. Vidíte, ako sa nám to trošičku má natrhávať. Nie veľmi, ale takto, jak to robím ja. Tak, cesto máme predsedené, máme ho v druhej miske. A teraz ho začnem dávať na panvicu. Samozrejme už bez oleja. Takže cesto som si dal do takéhoto vrecúška a ideme to skúsiť robiť pomaly, takýmito krúživými pohybmi. Si robíme takúto špirálu. Ono to potom vyzerá nejak takto. Chvíľku čakáme, samozrejme. Vypravím ten tanier. Takto. No a vidíte, že jak sú pripravené tie nite vlastne. Takže už mám tie nite. No a samozrejme pokračujeme ďalej do špirály. Čím nižšie držíte vrecko, tým lepšie. Lebo vtedy sa vám vytvoria takéto tenučké niťky. No a ono, to cesto vyzerá potom nejako takto. Samozrejme, že to cesto sa potom bude trhať a sekať.